Ekovýkres a ekoplagát je veľmi špecifický výtvarný prejav, ktorý sa hodnotí dvojakým spôsobom. Tie najlepšie práce naozaj vidieť v prácach najmenších, ktorí si tú tému berú ako nejakú výzvu, kde sa snažia zachytiť tú prírodu takú, ako ju poznajú, alebo ako by ju nechceli mať, alebo ako ju aj vidia v tom environmentálnom vlastne ponímaní. Tá ekologická téma je dosť verejnosti známa a riešenie momentálne nikto neberie nejako do úvahy a mali by sme učiť tie deti už od malička nejako ochraňovať tú prírodu. Tohtoročnú súťaž i jej vyhodnotenie spolu zastrešovala aj správa Národného parku Slovenský raj, pretože súťaž bola zameraná aj na 50 rokov ochrany prírody. My sme v prvom rade veľmi radi, že tá téma toho roku zarezonovala, pretože máme naozaj výročie 50 rokov ochrany prírody Slovenského raja a chceme si to pripomenúť okrem tej našej odbornej konferencie aj celý radom akcií a toto je jedna z nich, aby aj verejnosť, v podstate aj naše deti si uvedomili, že tu Slovenský raj je pomaličky senior, už naozaj tá 50-ka je tu. Porota nemala ľahkú prácu, pretože do súťaže sa zapojilo 6 materských, 14 základných a 3 základné umelecké školy. 104 vystavených prác vyberala porota z rekordných 324. Najviac bodovali deti z materských škôl. Ak vedia to asi poňať, tak stručne, jednoducho, trefne zasadiť priamo na problém. Možno tí starší sa už viacej zaujímajú o iné témy, alebo ich baví niečo iné. Tieto deti to majú vlastne taký prvý kontakt s prírodou, takže vidia, že niečo v nej nie je v poriadku, ak ju poznajú v tej takej zdravej, nepoškodenej podobe. Súťažilo sa v 6 kategóriách a jednej už spomínanej tematickej. Osobitne nás teší teda tá víťazná práca s motívom Slovenského raja Tomášovský výhľad, kde je autorka v podstate skrompák, myslím, je dievčinka, čiže určite neprišla s nami do styku predtým, myslím, nejako, ale vystihla to, čo Slovenský raj robí tým Slovenským rajom, skutočne ten fenomén Tomášovský výhľad to bralo a dala tam poniklec slovenský, čo je náš symbol Slovenského raja, máme aj v našom logu, a dala tam tiež kúsok roklny z vodopádu. Detská fantázia spojená s láskou k prírode a k všetkému živému v nej vytvorila skutočne ojedinelé pohľady na naše životné prostredie a stoja za pozretie. Výstava je inštalovaná vo foaje Spišského osvetového strediska na Zimnej ulici.